Vítajte pri obrazovkách, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Minister obrany Srbska Alexander Vulin sa v Pekingu stretol so svojím kolegom Ruskej federácie Sergejom Šojguom. Toto bolo ich 8. stretnutie, odkedy Alexander Vulin prevzal rezort obrany. Minister Šojgu svojmu srbskému kolegovi blahoželal k 75. výročiu oslobodenia Belehradu. Zdôraznil, že Rusko a Srbsko utrpeli veľké škody a veľké obete na životoch v boji proti fašizmu v druhej svetovej vojne. Minister Vulin sa poďakoval, že si výročie oslobodenia srbského mesta pripomenuli aj v Moskve. Nekontrolované pálenie strnísk na poliach, ktoré napriek zákazu neprestáva, si bohužiaľ vyžiadalo aj prvú ľudskú obeť. V dedine Parta pri Vršci podľahol popáleninám 75-ročný muž. Pokúšal sa uhasiť požiar, ktorý sa na jeho pole rozšíril zo susedného pozemku. Minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič v tejto súvislosti vyhlásil, že je zákonom zakázané pálenie strníska a je pomerne ľahké zistiť páchateľov trestných činov. Podľa jeho slov stále monitorujú situáciu a podľa ich zistení sa strniská najviac pália na poliach Stredného Banátu a Sriemu. Tiež pripomenul, že Srbsko podpísalo zmluvu s Európskou satelitnou organizáciou, ktorá im umožňuje presne lokalizovať požiar. Včera v Belehrade otvorili 64. medzinárodný veľtrh kníh. Potrvá do 27. októbra a na ňom sa zhromaždilo 500 vystavovateľov, medzi ktorými je aj 60 zo zahraničia. Čestným hosťom veľtrhu je Egypt. Literát Milovan Vitezovič, ktorý veľtrh otvoril, zdôraznil, že Srbsko v tomto roku oslavuje 800 ročí autokefálie Srbskej pravoslávnej cirkvi a podľa jeho názoru je veľtrh kníh korunou týchto osláv. V poradí 7. obecná prehliadka výtvarnej tvorby v organizácii Starobánoveckej základnej školy Slobodan Sávkovič sa konala v sobotu do poludnia na brehu Dunaja pri Starých Bánovciach. Zúčastnilo sa tu okolo 30 žiakov 2. stupňa základných škôl zo Staropazovskej obce, ktorí aktívne pracovali na svojich výtvarných dielach. Organizátor pre všetkých zabezpečil farby a potrebný materiál a keďže prehliadka nemala súťažný charakter, ocenení boli všetci mladí výtvarníci. Práce, ktoré tu vznikli, budú vystavené začiatkom budúceho roka v predsále divadla v Starej Pazove a potom v hale základnej školy v Starých Bánovciach. Výstava výtvorov z Lego kociek sa realizovala v Starej Pazove počas celého víkendu, v sobotu aj nedeľu v predsále divadla od 10. do 18. hodiny. Organizátorom boli novosadský Lego klub Skockany a Staropazovské centrum kultúry. Vstup na výstavu, v rámci ktorej bola pripravená aj Lego herňa pre deti, bol bezplatný a záujem detí bol veľký, preto sa rovnaké podujatie plánuje aj do budúcnosti. V sobotu večer si milovníci divadla mohli v Starej Pazove vychutnať 2,5-hodinové predstavenie Verona, ktoré pripravili herci zo Slovenska, konkrétne z obce Veličná z okresu Dolný Kubín. Išlo o veselohru z dedinského prostredia, v ktorej sa rozoberali témy ako láska, svadba, peniaze či ohováranie. Hru napísal Rudo Kazík a režijne naštudoval Ľuboš Kivra. Predstavenie malo tri dejstva a v krátkych prestávkach sa divákom predstavili aj spevácky súbor Studnička, v ktorom okrem dospelých účinkovalo aj 5 detí za sprievodu huslí a akordeónov. Veličania sa v Srbsku predstavili po prvýkrát a na programe mali vystúpenie aj v Báčskom Petrovci. Naše ochotnícke divadlo bolo založené pred 105 rokmi, čiže máme 105 rokov. Blížime sa k tomu výročiu. No, vaše divadlo je trošku staršie, tu na v Starej Pazove. Repertuár, my hráme jedine klasiku a veselohry. Lebo ľudia v živote majú dosť trápenia, dosť slz, treba, aby sa rozveseli. Preto hráme len klasické veselohry. Mám tam dvoch nápadníkov, jeden, ktorý je môjmu srdcu blízky a druhý, ktorého nechcem, ale môj otec ma za ňo chce vydať, pretože je pri peniazoch a ja som vlastne chudobná dievčina z chudobnej rodiny. Maminku už nemám, žijem iba s otcom. A je tam ešte krstná mama, ktorá vlastne tiež ide troška po peniažkoch. Takže s mojim otcom sa spikli a chcú ma vydať za Slávka, ktorý je vlastne pri peniazoch.
Dnes bol prvý deň otvoreného jeseného second-hand bazára, ktorý sa už pravidelne počas mnohých rokov koná na Starej evanjelickej fare v Starej Pazove. Bazár organizujú členky oltárneho krúžku Tabita pod vedením koordinátorky Anny Malkovej. Za veľmi priateľné ceny sa tu ponúkajú odevy, obuv, textilné potreby do domácnosti, hračky, tašky, ale aj časti krojov a niektoré veci na predajných pultoch boli dovezené aj z Nemecka. Bazár je otvorený denne do piatka 25. októbra a to v čase od 14. do 18. hodiny. V priestoroch veľvyslanectva Slovenskej republiky v Belehrade sa bude zajtra o 17. hodine konať slovensko-srbská literárna beseda. Hlavnými hostiami budú predseda Spolku slovenských spisovateľov Miroslav Bielik a predseda Združenia spisovateľov Srbska Milovan Vitezovič. Zo slovenských autorov sa predstavia Miroslav Demák, Viera Benková, Zdenka Valentová-Beličová či Ladislav Čány a moderátorom podujatia bude Martin Prebudila. V rámci programu budú predstavené najnovšie knižné vydania ilustrujúce slovensko-srbskú autorskú spoluprácu. Zajtra bude tiež krásne slnečno, po celý deň jasno, so slabým vetríkom z juhovýchodu. Denné teploty od 17 do príjemných 27 stupňov. Nezabudnite, dnes má meniny Uršuľa a zajtra oslavujú Dobromil a Sergej. Na dnes je to už všetko. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia.